Dobrý deň. Moje meno je Iveta Kopecká, som manželkou a maminou a pracujem ako detský zubný lekár. V tomto projekte je mi veľkou inšpiráciou môj manžel, pretože práve on za mnou prišiel s túžbou pomáhať viac. Taktiež aj naše dve deti, pri ktorých vnímam, aký dôležitý je individuálny a láskavý prístup a ako každé jedno dieťa, či už je to dieťa u mňa v ambulancii alebo deti, ktoré mám doma, sú výnimočné a potrebujú veľa lásky. Vždy som túžila po svete, kde by každý myslel na toho druhého rovnako ako na seba. Kde by sa človek budil každé ráno s tým, kde môže pomôcť, komu môže spraviť čo i len malinkú radosť. Kde by malo dobro a súcit svoje miesto. Kde by rodina a pomoc druhým boli jedny z najvyšších hodnôt. Som hrdá, že môžem byť súčasťou projektu, ktorý vznikol z lásky a ktorý mení svet drobnými skutkami k lepšiemu.